Po akej dobe je na ultrazvuku vidieť, či som tehotná? Mala som chránený styk, ale kondom sa roztrhol. Rada by som išla najprv na ultrazvuk a dala si zistiť, či som tehotná, a ak áno, dala by som si predpísať tabletku po. Takto to bohužiaľ nefunguje. Tabletku po treba užiť do 72 hodín od nechráneného pohlavného styku. Nie je to totiž abortívum, čiže nespôsobuje potrat, ale účinkuje ešte pred otehotnením. Graviditu na ultrazvuku je vidno medzi 4. a 6. týždňom tehotenstva. Vtedy už vám tabletka po nepomôže.